Po vražde Jana Kuciaka niektorí novinári v niektorých médiách začali robiť totálnu politiku a keď urobia u nás článok politický, len aby nás likvidovali pred voľbami, tak ja, keď sa spojím so šéfredaktorom redakcie, tak sa mi smeje do telefónu a môžem sa aj sťažovať na lampáreň. Ale to asi má každý občan pocit, že keď je nejaký článok, mal by vedieť, kde sa na reklamačné oddelenie dá zavolať, mala by byť nejaká lehota, dokedy to médium tú správu opraví. A my sme už teraz sa navrhli zákon, kde do 30 dní musí aj súd rozhodnúť o tom, že či to bola pravda alebo pravdivá informácia, nepravdivá a vrátane nejakej náhrady škody. To znamená, my sme sa zaoberali tým, ako pri ochrane osobnosti aj bežného človeka, lebo to ste naozaj ako mravec voči molochu, sa brániť. To znamená, ale ten hlavný zákon, ktorý príde, ktorý bude mať pod sebou všetky médiá a bude aj v správnom konaní niektoré veci dozorovať, vracanie možností licenčných, ale aj komunikovať s Facebookom a vyžaduje to Európska smernica, by mal byť Národný mediálny úrad, ktorý bude paragrafové znenie pripravené zhruba v júli, ktorý by nahradil Radu pre mediálne služby a ktoré by práve tú skrivodlivosť toho mediálneho prostredia riešil ako ústredný orgán štátnej správy. A to je asi to hlavné, čo príde v tejto oblasti pre médiá, pretože mám pocit, že sa tu niektorá pozícia médií mýli a sú štáty, kde napríklad Taliansko, ak ide politik do vlády, ako pán Berlusconi, tak musí na správcovskú spoločnosť previesť vlastníctvo médií. My sme tu mali v minulosti Kolára, ktorý vlastnil Fan Rádio. Každý rok išlo z typosu obrovské množstvo 100 000 peňazí, plno reklamy z ministerstiev a tvrdili sme sa, že je to v poriadku. Takže treba sa zaoberať etikou novinárov, treba sa zaoberať zodpovednosťou médií. Samozrejme, ak už novinár je politikom, kde je tá hranica, kde je kto novinárom, politikom, to všetko by ten úrad mal dozorovať.